Rekonštrukcia areálu športoviska na Hlohovskej základnej škole Milana Rastislava Štefánika stále pokračuje. Vznikne tam nové multifunkčné ihrisko. Súčasťou toho projektu je riešenie vlastne dvoch ihrisk plus jedného workoutového ihriska, čiže nie je to len jedno multifunkčné ihrisko, samozrejme tou hlavnou stavbou je to multifunkčné ihrisko, ktoré vznikne na pôvodnej asfaltovej ploche. Súčasťou toho riešenia je samozrejme odvedenie dažďovej vody, ktoré bude riešené do vsakovacieho zariadenia umiestneného v areáli. Nový povrch bude liate EPDM, je to povrch vhodný na šport. Areál s moderným multifunkčným ihriskom by mala doplniť i zeleň a rekonštrukcia je hradená z finančných prostriedkov mesta. Finančné prostriedky vynaložené na danú investičnú akciu sa pohybujú približne vo výške 290 000 eur. Športovisko v novom šate by malo slúžiť predovšetkým žiakom školy, ale priestory budú dostupné i pre ďalšie aktivity. Pre školu bude nové ihrisko veľkým krokom vpred v rozvoji športu u detí. Naša škola ako najstaršia škola v Hlohovci, ktorá sa nachádza v centre mesta, podľa dostupných informácií nikdy nemala ihrisko. Na hodiny telesnej výchovy sa využívala predovšetkým príroda a hrádza okolo váhu. V posledných rokoch sme tiež využívali mestské ihrisko na Dilongovej ulici. Do konca novembra by sme mali mať k dispozícii multifunkčné ihrisko, ktoré dokáže uspokojiť záujemcov o kolektívne aj individuálne športy. A keďže bude osvetlené, bude ho možno využívať aj vo večerných hodinách, takže bude k dispozícii nielen na hodinách telesnej výchovy, ale bude dostupné športovcom, ktorí trénujú formou krúžkov alebo záujmových klubov či oddielov. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia.